svojou fantastickou úspešnosťou na samostatných nájazdoch, predovšetkým v tej prvej povýlukovej sezóne, keď desil brankárov. Jussi Jokinen to potvrdzuje aj proti svojmu krajanovi v bránke Slovana. Puku sa však postaví Martin Kulha, autor druhého gólu. V 48. minúte sa bombou od modrej presadil Martin Kulha. Teraz to bude chcieť z jeho strany a zda iný spôsob zakončenia. Martin Kulha proti Smithovi, ktorého vykúpal len tak, že sa to neskončilo gólom, ale Smith to spravil parádne. Ešte v tom páde vlastne už ležiaci stihol zakročiť. Uveril Kulhovi, že bude strieľať, ale... No, trafil mu hokej Kulha, tam hrali úlohu centimetre. Teraz Martin St. Louis proti Hovimu. A Hovy drží svoj tým v hre. No, čakal som, že Martin St. Louis bude vymýšľať niečo také zaujímavé pre divákov a pritom urobil to najjednoduchšie, čo mohol. Snažil sa trafiť medzi betóny Hovyho. No a keď nedal Kulha, tak to skúsi napraviť jeho veľmi dobrý kamarát na ľade aj mimo. Martin Huisa. Ako keby odkopíroval svoj víťazný nájazd proti Švédom z Göteborgu. No, asi dával vtedy pozor. Nie, každopádne krásne trafil. A s takou chladnokrvnosťou, trošku pripomínajúce skôr taký nájazd Žigapálkyho, by som povedal. Mohol si vybrať jedného zo strelcov gólov v tom nájazde, no a teraz môže Le Cavalier rozhodnúť o víťazstve svojho tímu a aj to tak urobil. Teda, pardon, ešte samozrejme slovanisti, to sa im hlboko ospravedlňujem. Na tej série sa ide samozrejme Le Cavalier, to spravil fantasticky. No a Marek Uran, to má teraz všetko v rukách. Ak Marek Uran premení svoj samostatný nájazd, tak ešte celá dráma bude pokračovať. Marek Uran z očí v oči Smithovi už mu jeden gól dal, druhý nie. Škoda, že ten nájazd nezakončil tak presne, ako Martin Huisa takisto mieril do